Aby sa veľmi nehádali a všetky deti radi mali zamestri aj Anička pomôž špagát. Hlavno špagát. Ježiško, by ťa nie je dobré strany. Anielici. Ania, že som to načiať. Poďte. Ženka, Pavlínka, poďte. Neboj sa, nemožka. Pavlínka, nie je to. A pýtme na hlas. Tam sa mi púste mne. Vyťačí, poďte sa mne. Poďte. 20, 2, 2, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, Thank you.
vystupovali sme na všetko. Tak teraz my môžeme všetko vyspojiť a ideš sa chcem sa podeliť si niečo vybrať. Ja neviem, čo je.